Krco, to je Káčo, plasy má jak seno, nevadí aj tak si. Eso, kevo ty si veslo, mali by ti vo FIFA zrušiť členstvo, bolo by to pekné gesto, lebo aj hráš storočný detko. Damo, ty si vyber tempo, dávaj si pozor, aby ťa nevyplo. Dolámem ti rebro, najebem ti na čelo, buro tebe by to prešlo, si môj kapitán, obranca, čo má HP 200. Dezert nakoniec je Marko, jeho kokot má rozmery mikro, keď sa jedná o jebačku. Jedna zbrklo, bači, nepozeraj sa tak, škverelo, dobré meno, daj si topánky a radšej choď pešo, dávaj pozor, aby mi neprelo